Takže čaute, ja som Clarissa, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a tento raz je zo serveru GomeHD, si dneska zahráme Bed Wars, no tak môžete sa na čo tešiť. Takže sme na mape, ktorá sa volá Rummel a to sú takto bronzy a ja vôbec túto mapu... Dobre, prepáčte, ja vôbec túto mapu nepoznám, lebo je veľmi veľká, ani neviem, kde sú irony, počkaj, skúsim nejak. Alebo viete čo, radšej budem staviať cestu do stredu. Co oni už postavali? Tak rýchlejšie, no poď. Škoda, že nemáme nejaký krompáč na rozbitie, no, nie že na rozbitie, ale aby sme... Nie, ja som spadla. No aspoň vidíte, aká som tvrdohlava. Aspoň hovorím, koktam a ešte som spadla. Super. A tu som aspoň zistila, že tu sú irony. Super. No ešte jeden mám na najlepší, čo stojí. Aha, tu je. OK, tak my si takto bereme. Tak áno. A kúpime si tak... dobre, tak počkať. Takto... Tak to najlepšie čestvo. Ako ste si všimli, mám nový skin, tento taký černobielý. No a som si ho chcela zmeniť preto, lebo no proste mne sa chcú meniť skiny a ja by som si už aj chcela vymyslieť také logo, no tak možno, keď prídete na tento kanál, keď vydám toto video, no tak budem mať možno inšiu profilovku, no tak možno áno. Nám zničili posteľ. Dobre, tak yellow, OK. Tak my si takto krásne kúpime bloky. Blue, tu si robíte srandu. Počkaj, takto. Nie. Má len knockback paličku. Nie. OK, zabili sme ho. A máme menšie lagy, on má čo? On má knockback paličku. No tak sme len dvaja blue, no. Tak, aspoň. Tak. Ty tu ešte budeš? Ty, no aj tak, mne sa zdalo, že spadl. OK, potrebujem na krompáč. Tak. A ešte jedlo, aby sme... Tak, OK, ideme ho, pravda, že hľadať. A ty mi to tak nebudeš, áno? Ty, no, ospravedlňujem sa, fakt zdalagy, neviem, čo sa mi to stalo s počítačom, ale ty, lamka, ty nám to ešte budeš robiť bordel? Ty... že ja neviem parkour. Nie, on ma zabije. Jo, zabili sme ho. OK, tak takto si to pekne ponapravujeme. OK, no tak som len jeden blue a nevyzerá to veľmi, že prežijem, ale no to nevadí, ale ja verím, že to zvládneme. Napríklad ako tom prvom Bed Warse, no tak sme skoro vyhrali, ale pre mňa to aj tak bola výhra. Dobre, tu aspoň je to strecha. OK. Som šla na tých greenov. No. Bojíte sa? No, bojíte? Nie! Nie! Oni ma zabili! Takže sme na ďalšej mape, ktorá sa volá asi Čína, alebo Cína, alebo neviem, ako sa to vyslovuje, podľa mňa Čína. A oni si tu berú všetky bronz. OK, tak my si takto... Bronz, on nám to všetko bere. OK. Dobre, tak sme si už aspoň nejaké veci nazbierali. Dobre, tak jasné, že bloky si kúpime. Ešte by som išla potom jeden iron. Tak, jeden iron, prosím vás, jeden iron. Jo, ja mám jeden gold a 3 irony a 11 bronzov. OK, za tie bronzy by som si kúpila tie bloky, no. OK. Takže už sa k nám niekto blíži do stredu a... Dobre, tak on si ničí cestu. No, ja som skoro spadla, ja som si to vôbec nevšimla. OK, a mne sa zdá, že on má... Mne sa zdalo, že... No, prevač. Mne sa zdalo, že má najlepší meč. Dobre, tak jemu došli bloky, aspoň ja mám. OK. Tak, OK, schodík, OK. Tak, nemá nik
takto šancu. Ty vole, on má čo za kilauru? On si ma normálne hitoval. Dobre, okej. Tak, okej. Červení sú len... No, tak radšej na nich nejdem. Toto je zelený tým. Má knotbe paličko, ja sa bojím. Okej, tak ja im tak podkopem aspoň. Dobre. Tak, takto. Nie, niekto je u nás. On má kilauru. Dobre, okej. Tak on nás na 100% dá. No tak asi nie, lebo ja som si ho v pohode dávala. No. Goldy. Okej, super. Mám 2 goldy, alebo 2, alebo... Neviem, ako sa to hovorí. No, ja nie som v tom dobrá. A podľa mňa sa to volá Čína, lebo tento drag je taký čínsky, taký čínska nekvalita. No, tak tu je ten villager a ešte 4, no, ešte 2 goldy, prosím vás. Dobre, a nemáme jedlo, takže by sme mali mať aspoň to jedlo. Tu je čestka, no tak nič. Nie. Okay, a tu máme taký malý bazén, no. Tak pozbierali sme si veľmi málo bronzov, máme ich len 7, lebo tamten ich všetky bere, lebo chce len goldy, a no, mne sa to nepáči. OK, tak to mám aspoň tieto 3. Tak to ja sa môžem najesť. Dobre, ty robíš tú zaberanu. A prosím. Yes, OK. Takže on je podľa mňa asi AFK. A si myslel, že tu nikto nepôjde, takže sa zmýlil. No, OK. Prosím. Nie, on tu prišiel. OK, on mi všetko bere. Tak, aké mu ja všetko... ja mám 3 goldy. OK, ešte jeden gold. Jediný gold. A už mám na luk. Prosím vás, dajte mi. Nie, ešte traja. Dobre, tak si môžem kúpiť len samotný luk, nemôžem si kúpiť šíp. No, tak aspoň sa takto budem frajerovať, že mám luk. No, nie. No, tak, mám 1 gold, práve to je zázrak. Dobre, OK. Tak, OK, už mám. Tak aspoň 1 iron a už mám na chestplate najlepší, to by bolo super, keby som ho získala. Takže aspoň nejaké tie bronzíky získame. OK, iron. Tak, no. Takže, skúsim, prosím! No, 1 iron, to sa nedá opustiť na chvíľku a dať mi 1 iron. No tak už mám. OK, tak mám 1 iron. OK, tak ja som vždy rada, keď si kúpim, no, to je taký super pocit, keď si kúpite nejakú drahú vec, na ktorú ste vždy čakali. A to je pre mňa tento chestplate. No, tak, OK. A za tieto bronziky by som si kúpila bloky, no. Tak aspoň máme tieto, tak, OK. Máme luk, to je super. A mohli by sme, tam toho by sme mohli zastreliť. A zelení nás podsadli, no. Tak, prosím. Ja sa nedokážem trafiť, ja som proste... Podľa mňa na 100% majú luk. Nie. Aké všetci na mňa idú. To nie je normálne. Všetci, ale fakt všetci na mňa idú a tento je tu na. Ty vole, už ma štvete. Ja som irony a on chce len goldy. Ty vole, mňa už to štve. Dobre, OK. Tak konečne mi to uvoľnilo. OK, tak sme len získali bronzy, neviem prečo mi nejdu irony. Tak, wow, tu mám 1 gold, takže tu nájdu tie irony. No tak, aj goldy, no tak to ma asi musel nejak preskočiť, alebo nejak tak. OK, takže by som si kúpila radšej tie bloky. Mám 200 blokov, alebo 2, ale
Ja v tom nie som dobrá, ale no. OK. Tu. Tak. Ja nechápem ako... Ale oni sú len stále tu, ne? Nechápem, prečo neidú do stredu. Či tu na nejaké tajné miesto nenájdem, kde bude iron alebo gold alebo tak. No tak podľa mňa asi veľmi nie. A čo je tu na? Aha, tu je posteľ, ani neviem, kde sa ide na posteľ. Počkať. Musím sa teraz nájsť. Počkaj. Aha, už tu na... Aha, a tu... No tak prečo je aj hore jedna posteľ? Ja sa teraz nechápem. OK. Jej, mám 3 tie irony a dobre. OK, dobre. Tak sa máme. OK. Takto. Tak, ok. Takže ešte nejaké tie goldy. My si tu tak budeme čakať, no. Nie, ty tu ideš. To sa mi nepáči. Ja, ale zase nechcem si všetko nechať len pre seba, ale no. No dobre, tak aspoň si za to kúpim jedlo a nechám jemu. Lebo ja viem, aký je to pocit, keď nikto nechce uvoľniť. OK, a ty tu... dobre, aspoň tak. OK. Tak, tak by som si aspoň kúpila, no jo. OK. Za tie 2 irony by som si kúpila krompáč. Tak, OK. Nemám žiadne brnenie, tak by som si aj kúsok našporila na to brnenie. Aspoň mám jeden ten iron. No prosím, nech tu bude niečo. No tak asi tu nič není. OK, tak tu na vidno, že je presne gold, bronz a tam je iron. Dobre, tak my si tak pekne počkáme, no. Tak máme presne 4 irony a 5 ironov a 4 goldy. Ja sa to tak stále mýlim. No a môžeme si takto krásne kúpiť luk a strieľať. Dobre, tak oni toto fantasticky spravili, musím ich pochváliť. OK, red ovládajú svet. Počkaj, nie, to sú green. Či red? Hej, red, áno. Áno, aj green. Ja už som z toho. Dobre. Tak. Prosím, nech sa aspoň do neho trafím. A to, oni čo tam robia? Oni idú k nám. Mne sa zdalo, že je niekto u nás. Dobre, OK. Takto. OK. Nie. To čo bolo? Ja som slepá, alebo som nevidela šíp. A tam! Stavadiaľ. Tam si, áno. Tam si. No. Tak, to ty sa do mňa netrafíš. Tak asi, dobre, netrafil sa. Dobre. Ty sa do mňa netrafíš. No, viete čo, ja môžem to vynechať, tak ľahko povedané. A počkať. Radšej by som išla zabrániť tú posteľ a urobiť si konečne to brnenie. No presne, už mi tu dopadlo 7 a mám 1 gold, takže takto chestplate, potom takto, tak OK, tak a teraz si kúpime tie bloky. Ja mám veľmi rada zabraňovanie postele, ja neviem prečo, ale no takto OK a takto 20 OK, tak máme ich 20 a dobre, tak oni fantasticky zabránili posteľ, ale sa pokúsim ešte viac zabrániť. Takto OK. Jej, omylom som to tak dala, OK. Nie, mne seká myška úplne, že je teraz, dobre, tak, OK. Zhora by som dala, no počkaj, ja by som to tak urobila, že tak zhora, áno. What? Dobre, mne to nejak tak seká, ale ja by som to urobila len takto, aby sa im to zdalo, že je to tak zabránené. OK, a teraz to potrebujeme takto dať do toho. Takto. A ty čo robíš?
No tak on chcel asi na tie čestky, no. OK. Alebo, čo viete, že či to nie je z nášho... Je to z nášho... Určite, no. Som úplne teraz... Ja som úplne teraz v zmetku, ja úplne keď som blúdy, úplne... aj keď ste si tomu všimli, ale... no. Tak som si vyminula veľmi veľa týchto blokov. Takto, tak. OK, kúpim si nové bloky. Takto, aspoň. Jej, ja mám 3 goldy, za chvíľu už budem mať na najlepší meč a to sa mi začína páčiť. OK, tak, išla by som... a ja mám naozaj jeden stack, OK, tak idem to nájsť. OK, tak, ideme urobiť tú cestičku. OK, tak oni to takto špeciálne urobili, takže to je tunel. Tak, on bude robiť tamtú stranu a ja túto. Nie, oni na mňa zastrelili. Takto, OK, ja sa musím skryť a nájsť. Takto, viete čo, ja by som išla na tie goldy, no. Ahoj. No, takto, OK. Tak, goldy. Prosím, goldy. Kde ste? A 2 goldy a mám na najlepší meč, to je super. Už jeden. OK, tak, neviem na čo mám tie staky. Nie, ty mi to všetko zoberieš, nie. Vieš čo, ja ti dám tieto takto debilinky, takto, áno, môžeš si pobrať 9 ironov, neviem prečo to hádžem, tak. Prosím, len chcem ten jeden gold. Dobre. Takto. OK, aspoň jeden gold. Áno, mám na najlepší meč, to si robíte srandu. Mám na najlepší meč. Počkaj, ja si to takto vyhádžem, aby ten, kto ešte nemá nič, no tak by si kúpil za to niečo a máme na najlepší meč. Keď držíte v ruke ten ironový meč, no tak mne normálne, to je taký super pocit. No, tak, OK, tak niekto tu po nás ide s lukom. Nie. OK. Tak, oni sú tam dvaja. Dobre, prosím. Tak. Počkaj, aby som to dala tak. Tak, aspoň. Tak. A tak, OK. Mám tu aspoň tú zábranu. Tak. Ty vole. Ja sa musím najesť. OK. Tak, a na čo tu na toto robí? Aha, dobré, OK. Beriem späť. OK. Tak oni sa... A vy už ste tam, áno, vy už ste tam. Tak, yes, trafil, what? Prečo nespadol? Dobre, tak ten, OK, tak ja by som išla do stredu, risknem to. A, OK, tak táto hra asi bude veľmi dlhá. Mám, nie, mám na 2 goldy, nie, prosím, aspoň jedenkrát, prosím. Jo, mám 2 goldy. Pozaňala som ich. OK. Mám 2 goldy. Alebo 2, neviem, aké sa to hovorí. No, dobre, som tak rada. Si normálne už, dobre. Tak, ideme kontrolovať. Táto hra bude asi veľmi dlhá, mne sa tak vidí. Tak, áno. Tak, prosím. Dobre, takto, tak, je to, počkaj, skratku urobím to tak, no. Dobre. OK, potrebujem rýchle, niekto si tu asi dáva strange, OK. Tak, a ty budeš strieľať, jasné? Ty budeš strieľať. Čo? A tam niekto je. Prečo mi neukazuje? Lebo tento tu nás stojí. Dobre, OK. Aspoň jeden. Tak, jeden sa tam bugol, OK. Mne to seklo. Nie, lagy práve na ceste. Prosím,
Oni ma na 100% trafia. OK, prežili sme to. A oni tam majú ovečku, takže zničia všetky tie bloky, super. Dobre, my sme ovládli stred. Nie. Tak, ty. No, ty. Takto. Nie. What? To, OK, keby má jedno TNTčko, alebo keď ma teraz niekto zastrelí mňa. Dobre, tak, OK. My sme to prežili. My sme to prežili, ešte sa musím nájsť. My sme to prežili. OK. Viete čo? Keď toto video bude také až veľmi dlhé, no tak ja by som to riskla a išla by som rozbiť tú posteľ. Takže ideme rozbiť tú posteľ, lebo potom by sa mi to renderovalo veľmi dlho a veľmi by ste nechceli, keby to vyšlo až po pozajtra alebo pozajtra. No a prosím, takto. OK. Dobre, dala som ho. Počkaj. Ešte žltí žijú. A niekto ešte... Tak ja by som už to teraz ukončila, lebo ten Bed Wars je veľmi dlhý. Keď sa ti video páčilo, nezabudnite dať like, určite aj odber, budem veľmi rada. Sledujte ma aj naďalej, budem veľmi rada, keď ma budeš sledovať a komentovať moje videá. A na ďalšie video, ahoj!